Takže čaute, je tu menšie interview s hosťom, ktorý je Michal Pavúk. Čau. Do ankety, ktoré na Facebooku sme dali, že by nám ľudia napísali otázky na teba. Takže budeme sa ťa pýtať, hej? Tak volá sa Michal Pavúk a povedz nám niečo o sebe v skrátke. Som mladý chlapec. Odsťahoval som sa do Rakúska prednedávnom. Jak dlho tam už bývaš? Rok a pol skoro. Rok a Rok a pol? 3 mesiace. Za prácou hlavne, za mámou, za rodinou. Hej. No, takže žiješ tam už asi rok a pol a ako to tam vnímaš? Je tam lepšie ako na Slovensku? Je tam lepšie z pohľadu, jak by som povedal, života. Dobre, prejdeme na normálnejšie veci, bo vidím, že nevieš čo hovoriť, takže máš vzťah, ako nám to povedali diváci. Ako dlho a povedz niečo o svojej priateľke. Mám vzťah už rok a 2 mesiace. Moja priateľka je trochu staršia ako ja. O koľko? Ale 4 roky. No to je dosť, no a to nevadí. Vek je len číslo. Ďalej. Ale ľúbime sa, všetko nám spolu klape, aj keď som preč, aj keď nebývam tu. Snažíme sa stretávať čo najčastejšie, ak sa dá. Ide to zatiaľ. A nevymenil by si ju? Nie. Dobre. Ďalšia. Hraješ futbal alebo hral si? Hral som futbal, už nehrám. Prišlo zranenie po 2 rokoch. Potreboval som ísť na operáciu tento rok a... Hej, to si bol aj na operáciu s hrubým črevom, ne? Či nie? Či to nie ty? Nie. Dobre, ďalšia. Koľko dievčat si vystriedal dokopy? Taký vzťah, alebo len tak? Nie vzťah. Len tak, Hej. Neviem, vôbec. Viac jak 10? Asi neviem. Asi nie. Dobre, pravdu nepovieš, to je jedno. Aký máš názor na svojho kamaráta Paľa Belasa a aký je vo futbalovom svete? Po futbalovom svete je špička. Špička? A kamarátov nemám v pohode, dlho sa poznáme, veľmi už rodičia sa poznajú. Že požičiavate si aj frajerky a tak? Ne. Či tak až nie? Nie, love takedy. Love, hej. A potom si ich nevracate. Dobre. Ďalej. Dám ti 2 možnosti a do 3 sekúnd na nich musíš odpovedať. Buď jednu alebo druhú. Dobre? Hej. Čiže. Neviem, či som pochopil, ale... Tak dám ti jednu otázku a dám ti otázku, že napríklad toto alebo toto a povieš do 3 sekúnd jedno alebo druhé. Ne. Takže. Anal alebo oral? Oral. Števka alebo Karin? Štievka. Semeno alebo geňo? Semeno. Prsia alebo zadok? Stádok. Odzadu alebo spredu? Odzadu. Žabky alebo tichojebky? Žabky. Motel či chata s chochem? Motel. Tanga alebo boxerky? Takže. Romantická večera alebo gangbang? Gangbang. Dobre. Do úst alebo na zadok? Na zadok. A nakoniec, čo si myslíš o dievčat z Michalovec? Vek od 16 do 20. Aké sú podľa teba? Nie všetky rovnaké, ale... Povedz otvorene tu, ako do kamery, že nehambi sa. Siver ako skup. Hej, ale No, nemôžem súdiť, nepoznám ich. No ale ako svoj názor máš. Svoj názor? Čo je to? Kurva! No dobre, no. Bola tá anketa a dievčatá mi tu písali, hej. Nebudem hovoriť mená. Ahoj, spýtajte sa ho, či si pamätá Dianu z El Greka. Spravila som mu úžasnú fajku na vecku. Vtedy bol vraj nezadaný. Nepamätám si nič také určite z toho. Nie? Nie, na 100%. Ďalej, páči sa ti Diana z 8 školy? Neviem, ako myslíš a... Nie. Blondína písala ti aj Valentínku v škole. A vôbec si na ňu nereagoval. Neviem vôbec. Kto to Nie, je. vôbec. Ona ti potom napíše. Dobre, ďalej. Opýtajte sa ho, ako dlho mal sex s učiteľkou. Mal si vôbec nejaký? Nebudem o tom rozprávať. Ale bolo.
Nie, Možno? nie. Áno, aj, dobre. Ďalšie otázky tie už asi nebudem dávať, lebo už vidím, že si z toho hotový. Poďme sa porozprávať tak skrátke, že chodíš na diskotéky, ne? No a vždy máš tam dáke, akože dievča, keď ideš bez frajerky. Chytíš vždy dáke? Odkedy mám frajerku, som nebol bez frajerky. Nebol si vôbec? A dovtedy, jak prišlo. Kedy prišlo. Dobre, čiže nehanbíš sa za to, čo si teraz dneska povedal do kamery? Nehambím. Dobre, takže milí poslucháči, na budúce bude ďalšie video, uvidíme s akým hosťom, to sa nechajme prekvapiť a zatiaľ ďakujeme. Čaute. Čaute.